Som minulú sobotu pridala príbeh o balesedy hotely, ktorom strašilo, ste mi písali, či aj ja mám nejaké strašidelné storky, ktoré by som vám mohla povedať. Tak áno mám. Čauky, volám sa Anka a dnes vám porozprávam moju skutočnú skúsenosť s naprirodzeným. Uistím vás, že ak si to viete živo predstaviť, bude to aj pre vás hrozné, ako to bolo aj pre mňa v tom čase. A chcem vás ešte pozbudiť, aby ste mi písali aj vaše príbehy na Instagram, kde ma nájdete ako zlobilka86. Po napísaní príbehu prosím nezabudnite dodať, či si želáte alebo neželáte byť menovaný. Ďakujem. A teraz sa pripravte na poriadnu dávku strachu. Príbeh, ktorý sa odohral je starý 10 rokov, ale pamätám si naň ako keby to bolo včera keď sme sa s manželom v roku 2009 vzali, ako väčšina žien som túžila po babetku, no ako si sa nedarilo. 6 rokov manželstva ubehlo ako voda a tak som sa s tým ako si zmierila a požiadala manžela, nech si aspoň kúpime psíka, aby som sa necítila tak sama. Netrvalo dlho a psík, krásny malý Joršík, bol doma. Dali sme mu meno Sany, ja som povedala, že bude ako naše malé slniečko. Obaja sme sa o Sanyho starali s láskou a on nám ju odplácal. Bol šikovný a veľmi poslušný. Raz, keď mal asi 4 mesiace, to všetko začalo. Pozerali sme všetci traja v obývačke televízor, keď sa rozhodol zrazu odísť. Bola už dávno tma, keď sa začal správať zvláštne pozeral hore na schodisko a brechal do tmy. Podišla som k nemu a povedala mu, že to nič nie je a zala som ho na rukách späť do obývačky, no on hneď pri prvej príležitosti utekol opäť na chodbu a vybrchával. Bol dosť nahnevaný a tak som tentokrát poslala manžela, aby ho skľudnil, lebo na mňa to začalo pôsobiť, ako si zle, premkol ma strach. O niekoľko dní som sa dozvedela, že som tehotná, čo nás s manželom naplnilo radosťou, ale po tejto úžasnej správe sa to všetko zhoršilo. Sany niekoľko dní pokračoval brechaní na schody. Normálne som taká, že by som hneď šla pozrieť hore, ale asi to tehotenstvo a hormóny ma načisto pohltili. Nedokázala som urobiť nič, ten strach. Hrozný strach. Potom už pre mňa nič nebolo jednoduché. Popíšem vám pre lepšiu predstavivosť môj dom, teda len prvé podlažie. Keď ste vyšli s chodiskom hneď na pravej strane, bola toaleta. Vedľa dnej spálňa, v ktorej sme s manželom spávali, a potom ďalšia spálňa a izba s jednou posteľou. V našej spálni ste po otvorení dverí mohli vidieť manželskú posteľ, pri ktorej po stranách boli nočné stolíky a na manželovej strane boli dva menšie starodávne kreslá. Pre nás bude najdôležitejšia chodba a hlavná spálňa, keď sa to všetko odohralo. V ten večer sme šli s manželom spať. Mohla som byť tak v treťom mesiaci tehotenstva, keď sa to prvýkrát stalo. V noci, keď som sa prebudila na toaletu, posadila som sa najprv na posteľ, asi ako každý iný. Cítila som, že niečo nie je v poriadku a čo si ma nútilo otočiť hlavu na jednu z tých kresiel na manželovej strane. Bola tam. Chudá, vysoká, v bielej fodričkovej nočnej košeli, ako za starých čias. Premkol ma neopísateľný strach. Aj napriek tomu, že jej ode bol bielo biely, ona bola ako najväčšie zlo. Sedela zhrbená šiernymi dlhými vlasmi cez tvár a ruky sa dotýkali jedna druhej. Myslela som si, že je to len cen. Aj keď som ju videla, nechcela som tomu veriť, pretože nikdy predtým som nič podobné nezažila, ani sa mi nič také nestalo. Šla som teda na toaletu, a keď som sa so strachom vrátila, bola už preč. Ak sa ma máte chuť opýtať, prečo som nezobudila manžela, tak úprimne ani sama neviem. Horko, ťažko sa mi v tú noc zaspávalo. Ráno som vstala a opäť ten kolobeh variť, pratať a tak ďalej. Manželovi som o tom nepovedala, pretože popravde to bol podľa mňa len blbý sen. Realita však bola úplne ďaleko od sna. Na druhý deň to isté. Sany vybrchával do tmy na schody. Dokonca už aj prestal chodievať hore na poschode, čo predtým bežne robieval. V tú noc sa to opäť stalo. Bolo to skutočné, ako len mohlo byť. Prebudila som sa na toaletu, veď viete, ako to je u tehotných žien. Zišla som z postele, otvorila dvere a bola tam rovnako oblečená, rovnako vyzerajúca, s tým rozdielom, že tentokrát stála pri zabradli schodiska s ľavou sklonenou. Tak som chcela na manžela zakričať, ale nešlo to. Utiekla som na vecko a strávila som tam nejaký čas, teda až kým som nebola vyčerpaná a potom si hovorím, tak dlho tu už som, že za ten čas musela odísť. Snažila som samu seba ukľudniť. Odhodlala som sa teraz alebo nikdy a otvorila som dvere. Asi čakáte napetý, čo sa stalo. Poviem vám, bol to šok. Dokoran otvorené oči a vidieť niečo, čo sa len ťažko vysvetliť, nechápem dodnes prečo. Hneď, keď som otvorila dvere, stála pred nimi na ľavej strane, čiže keď som chcela ísť do spálne, musela som okolo nej prejsť. Tedy v šoku, ako zmyslov zbavená, som utiekla do spálne, zabuchla dvere a snažila sa zobudiť manžela. Najprv som s ním jemne knísala a volala jeho meno, ale žiadna odozva. Tak som pritvrdila a normálne som ho pesťou udrela do nohy, lebo už som bola tak mimo a hadajte, čo sa stalo. Nezobudil sa. Pripisovala som to jeho neskoremu príchodu z práce. Proste bol vyčerpaný. Snažila som sa mu seba nejako ukľudniť. Nakoniec som sa prikryla paplónom až pod nos a hľadela na dvere, čo sa bude diať. Povedala som si, je za dverami, no zrazu som si spomenula na noc predtým, ako sedela na kresle v našej izbe. Už mi nepomohlo žiadne ukľudňovanie samej seba. Došlo mi, že môže prísť, no kedy sa jej zachce. Nepamätám sa, koľko bolo hodín, ale viem, že som zaspala nad ránom od vyčerpania. Ráno, ako prvé, som sa hneď vyžalovala manželovi. Všetko som mu povedala, aj čo sa stalo noc predtým, a on na to, prečo si ma nezobudila, priznávam, od strachu som vybuchla s tým, ako som ho budila a nestal. Nic si nepamätal, proste spal. Potom všetko mu bolo ľúto ma vidieť v takom zúboženom stave. Vystrašená, unavená. Ten deň bola sobota. Manžel mal ísť na večernú smenu o 5.00 po obede do nejakej pol druhej rána. Keď som na to pomyslela, že budem sama, mala som hrozný strach. Ale tak čo som mu mala povedať, necho do práce, lebo mi šíbe? Tak som ho vyprevadila k dverám a on mi ešte povedal, choď skôr spať, sna sa nejako odýchnuť, si tehotná, mala by si spať. K tomu dodal, keď sa budeš báť, vezmi si zo sebou Sanyho, Dobre, nejako som sa s tým uspokojila. Netrvalo dlho a začalo sa vonku stmievať. S tou tmou som cítila, ako keby prichádzalo do domu niečo veľmi zlé. Nevládala som, tak vzala som sanika a kráčala schodami hore. Keď mu to malému chlpačovi došlo, čo sa deje, začal plakať a trhať sa, aby utiekol. Tedy som si ho k sebe viac pretísla. Vzala som ho do spálne, zavrela dvere, sadla si na posteľ a čakala som, čo sa bude diať. On začal pobehovať sem a tam, dokonca vyliezol na okno a ak by bolo otvorené, som si istá, že by cez ním vyskočil. Chvíľku som sa dívala, čo stvára a potom mi ho prišlo veľmi ľúto, tak som mu otvorila dvere, aby sa netrápil. Bol taký vyplašený, a sa z posledných pár schodov len skotúľal dole a pidlačil do svojho pelechu, ktorý mal kuchyni, kde plakal. A čo ja? Ja som opäť ostala sama. Len ja a môj strach. Nemohla som spať. Strach mi to nedovolil. Musela som čakať na manžela, ktorý prišiel okolo pol ráno, pretože sa mu šichta pretiahla. Keď vstúpil do domu, bol celý dom vysvietený. Nechápal. Prišiel na poschode a keď ma našiel hore, pýtal sa ma, prečo nespím, tak vypovedala som mu, ako ma sany vystrašil. Manžel sa ma snažil ukľudniť, že už je doma pri mne a sa potrebuje len osprchovať, niečo prekusiť a bude pri mne. Aj keď už boli dve hodiny ráno, bola som rada, že nie som sama doma. Do postely sme šli okolo pol tretej. Bola som tak vyčerpaná, až som hneď zaspala. V priebehu noci, ešte keď bola tma, som sa prebudila na to, ako na mňa niekto dýcha. Premkol ma strach. Pomaly som potvorila oči. Bola to ona. To najtemnejšie zlo, s akým som sa kedy v živote stretla. Pri každom jej výdychu šla taká para, ako keby v zime dýchate, poznáte to. Ostala som paralizovaná. Nedokázala som zavolať na muža, pohnúť sa, nič. Jej vlasy sa dotýkali môjho nahého tela. Niekoľkokrát som zavrela oči, myslela som, že zmizne. Nakoniec som ich nechala zatvorené, aby som ju nevidela. Keď sa začalo rozvidnievať, vytratila sa. Keď by v noci ku mne prehovorila, asi by som dostala infarkt. Mažel sa prebudil, Všetko som mu vyrozprávala a on opäť, prečo si ma nezobudila, tak som mu všetko vysvetlila. Premýšľali sme, prečo sa to deje. Je hrozné, keď máte spustu otázok a ani jednu odpoveď. Manžela napadlo, že ju možno vidím, lebo aj ona kedysi bola tehotná a prišla o dieťa, alebo v tom dome možno zomrela a za to, lebo som tehotná ju vidím, keďže som oveľa viac citlivá ako bežne. Ničto, presťahovali sme sa do vedľajšej spálne. Každú noc som čakala, kedy príde. Niekoľko týždňov som mala problém spať. Potom, keď brúško rástlo, sme sa rozhodli pre odsťahovanie. Nikdy by som dieťa nedala do izby, kde sa diali takéto hrozné veci. Presťahovali sme sa do štvorizbového domu, v ktorom predtým roky bývala manželová teta, takže sme ho poznali. Opíšem vám ho, aby ste mali lepšiu predstavu. Keď ste vošli prednými dverami, na ľavej strane bola obývačka, na pravej schodisko a vpredu veľká kuchyňa s jedálňou. Ešte pred kuchyňou napravo boli tri izby a kúpeľňa. Na poschodí na ľavej strane jedna veľká izba, na pravej ďalšia veľká izba a medzi nimi kúpeľňa. Snad si to viete predstaviť. Niekoľkokrát, keď som bola v obývačke, som nado mnou v jednej z izie počula, ako keby niekto chodil, inokedy behal. Praskala podlaha, bolo to zvláštne. Manžel povedal, že dom je starý a podlaha sa rozpína. Tak som si povedala, OK, v pohode, ale aj tak som mala z toho zlý pocit. Dni ubiehali ako voda. Už som bola v 7. mesiaci tehotenstva, keď som si pozerala telku v obývačke, a zrazu sa mi zachcelo lupienky. Stala som a medzi dverami obývačky a medzi chodbou som doslova zamrzla. Niečo ma prinútilo pozrieť sa na schody. Neverila som vlastným očiam, čo vidím. Opäť to dievča. Ani vlastne to neviem pomenovať, čo to bolo za zrúdu. Tentokrát bol deň a ona na schodisku hore bola na štyroch ako dieťa. Rukami šla pomaly dole schodmi. Vyzeralo to, ako keby ich mala polámané, také boli neprirodzené pokrivené. Jej dlhé čierne vlasy sa dotýkali schodov a jej tvár. Jej tvár som prvýkrát uvidela. Bola neprirodzene biela a oči. Ach, oči, celé čierne. Nemala žiadne bielka, len hlboké čierne oči, z ktorých šlo to najväčšie zlo. Hlavu mala tiež ako si neprirodzene vykrútenú. Utekla som. Popravde som bola úplne mimo. Buchla som dvere do kuchyne a ostala stať pri linke. Hovorila som si, že ak príde dnu, tak už končím. Manžel mal prízo o pol hodiny domov. Bolo to nekonečné čakanie. Každá minúta bola ako hodina strachu. Nakoniec prišiel. Keď sa otvorili dvere do kuchyne, skoro som skolabovala. Keď som uvidela, že je to on, som bola nesmierne rada. Opäť som mu všetko vyrozprávala. Potom už som ju v tomto dome nevidela. Mala sa mi narodila o mesiac skôr, 20. januára. Možno to bolo zapričinené mojim prežívaním. Po nejakom krátkom čase sme sa zase presťahovali. Tentokrát sme šli do skoro nového domu. Všetko bolo v pohodke, cerka rástla a v čase okolo Vianoc, mesiace november, december, január, keď cerka mala dovršiť dva roky, to začalo. Začalo peklo. V jednu noc, keď sme ju uložili spinka do jej izby, sme sa v noci prebudili na tenký pískot. Tak zvláštne plakala. Pritom sa z nej dralo, aké si je tu, je tu, nemohla som. Ten jej tenký pískot ma úplne ohromil strachom. Manžel vybehol, čo sa deje, kto tam je a snažil sa ju upokojiť. Po chvíľke som sa už aj ja odhodlala a prišla. Sedela som opreta o radiátor s malou na rukách a manžel o skriňu. Mala veľmi plakala. Toľko, čo sa mi ju podarilo ukludniť, otočila hlavku, pozrela hore do jedného z rohov steny, a opäť prepukla v nekontrolovateľný pláč. Tedy bolo prvý krát, čo sme sa nevyspali. Ráno a deň bol pre mňa dosť vyčerpávajúci. Po tomto incidente sa začali deť veci. V jeden deň som umývala riad. Cítila som sa v pohodke. Nebola som v strese ani nič podobné. Keď zrazu som cítila, ako pri mne niekto stojí. Stuhla som. Počula som už len čľupot vody. A to a ako keby to nestačilo, na pravej strane ramena niekto hlboko dýchal a vydýchoval. Tom som sa otočila a povedala, choď preč. Po chvíľke to zo mňa opadlo a bolo dobré. I hneď som šla skontrolovať cerku, tá bola fajn, tak som to neriešila. V ďalšie noci cerka kričievala, plakala, bolo to ozaj hrozné ukazovala na prázdnú stenu alebo spolu aj s prštekom a očkami sledovala niečo. Neviem, vtedy nevedela tak dobre rozprávať. Snažila sa nám vysvetliť po svojom. V jednu noc, keď už bolo v dome ticho a mala spala, sme si išli ľahnúť. Zrazu som na chodbe počula kliknúť vypínač. No aj napriek tomu, že som sa rýchlo postavila a siahla na kľúčku dvere otvoriť, Vypínač opäť klikol a dvere som otvorila do tmy. Pýtala som sa manžela, či to počul. A on, že nie, ale že to mohli byť susedia. A ja na to, áno, ale z tej strany susedov nemáme. V každom prípade zvláštne. Tady som nikoho nevidievala, len som mala zlý pocit a diali sa divné veci. Raz som bola na poschodí v kúpeľni a odličovala sa vlhčenými obrúskami. Mala som pritom zasvietené svetlo do kúpeľni a aj nad zrkadlom. V tom počujem mužský šepot, ktorý hovorí Zásni svetlo. Najprv som si myslela, že manžel s cerkou prišli z nákupu domov, ale keď som sa otočila, nikde nikto. Potom som podišla z chodisku a zavolala na manžela. Nevedela som, že akurát prišiel domov a pýtam sa, hovoril si mi niečo? A on že, nie, teraz sme prišli. A tak ironicky, hej, jasné, nehovoril si mi náhodou vzhasni svetlo? A on že, nie, to ma zarazilo. Ten večer, keď sme šli spať, mala som zlý pocit. Na pravej strane, ako sme mali skriňu, som cítila, ako keby na mňa niekto pozeral. To sa potom opakovalo každý večer. Aby som nezabudla, doma som v tom čase robievala gelové nechty, čiže moje klientky ku mne chodievali domov. Vždy predtým, ako mala prísť klientka, som kontrolovala izbu, či mám všetko pripravené, ako má byť a raz som našla na zemi hodinku. Len tak sa sama odvesila a spadla do prostriedku izby, chápete? A z takej výšky sa ani nerozbila. Veď ja keď som chcela baterky do nej vymeniť, tak manžel ju musel zvesiť, tak bola vysoko. Inokedy zase, keďže boli sviatky, som na poličke v izbe mala takého zlatého veľkého trblietavého soba. Po príchode do izby sob nikde. Na zemi same trblietky. Hľadám, hľadám a nakoniec som ho našla položeného ležať na mojej točiacej sa stoličke. Nenachádzala som slovo. Začala som rozsviecovať celý dom a pozerala sa stále na schody s pocitom, že tá hnusoba je opäť niekde poblízku. Ešte si pamätám, ako raz ku mne prišla klientka, volala sa Claire. Pritom, ako som jej robila nechty, sme sa smiali, ja som stále taká bola usmiatá a hlava plná hlúposti, takže o zábavu vždy bolo postarané. No a v tom najlepšom spoza mojho chrbta vyletela krabička s trblietkami. S takými trblietavými práškami. Pekne, z ničoho ničku klientke na zem. Všetko sa rozprášilo. Ostali sme pozerať, čo sa deje. Videla som, aká je vystrašená a popravde som aj ja mala tak akurát dosť, no čo ma napadlo. Aby som odľahčila to napätie, povedala som jej, neboj sa, to je len moja kamarátka Helen. Áno, ja som stále vymýšľala nejaké hlúposti, ale čo som mala robiť? Potom sa ukľudnila, zasmiali sme sa a pokračovala som práci ďalej. Posledné, čo si pamätám, keď v iný večer ku mne prišla klientka menom Sharon. Pekná, štíhla, vysoká blondínka. Nemala som zrovna najlepší deň a tak hovorím. Sharon, kde pracuješ, čo robíš? A ona začala rozprávať. Pracujem v Anglicku. Ako učiteľka jogy, a domov vám raz za pol roka, tak stále k tebe zájdem a tie začala rozprávať o nejakom treťom oku, že ľuďom pomáha, keď majú problémy a tak ďalej. Ja ju tak počúvam, keď ma tu zrazu napadne, či cíti nejakú negatívnu energiu u mňa doma. Najprv sa zasmiala a povedala nie a potom stíchla. Pozerám na ňu, čo sa deje a ona sa ma po chvíli pýta, čo je tu? A ukazovala cez stenu na detskú izbu a ja na to, že izba mojej céry. Prečo sa pýtaš? No cítim tam niečo, niečo tam je. Hm zarazila som sa. Nedalo mi to pokoja a tak, keď som jej urobila nechty, požiadala som ju, aby so mnou šla do detskej izby. Keď vošla dnu, ihneď sa pozrela do rohu, kde moja cera stále ukazuje a plače. Bola som šokovaná, ako mohla vedieť a na to hovorí. Niečo tu je. Moja otázka bola totálne od veci. Namiesto toho, aby som sa jej opýtala, čo vidí, mi povedala, že to nie je zlé, ale ani dobré. Dík. To ma hrozne potešilo, keď tam niečo videla. Ja totiž v to doma nechcem mať nič, niekto je čokoľvek. Potom so mnou šla do spálne a opäť ukázala na roh pri skrini, na ktorej som sa stále v noci pozerala, lebo som cítila, že tam niečo je. Keď sme šli do obývačky, bol to všetko v poriadku, aj v kuchyni, no keď šla z kuchyne do práčovne, ako si medzi dverami zamrzla. Stojí, ona stojí, za ňou ja a po chvíli sa jej pýtam. Sharon, si OK? Nič. Žiadna odpoveď no asi trikrát som sa jej spýtala, kým sa na mňa otočila. Všimla som si, že má na celých rukách zimomriavky a bola akási divná. Len sa z nej vydralo, že je to všetko v poriadku. Mne sa to ako si nepozdávalo, tak sa jej pýtam, Sharon, naozaj je všetko v poriadku? Na to mi len odpovedala, že ak chcem, hneď zajtra môže prísť ku mne do domu a očistiť dom od entity. Pýtam sa jej, to akože čo robíš, keď tak prídeš k niekomu? Čistiť dom. Posiel mŕtve stratené duše za svetlom. Ďakujem, ďakujem, už mi stačilo. Povedala, že to je dobré, všetko v poriadku. Prečo potom chcela prísť na druhý deň? Nechcela som sa s ničím zahrávať. Viete, aké to je? Môže sa stať čokoľvek a úprimne obavy z toho, že by sa mi to v dome mohlo ešte zhoršiť, ma prinútili jej povedať, že netreba, aby chodila. Keďže som ozaj bola ohľadom mojej dcery bezradná, tak som dokonca od manželovej tety vzala svetenú vodu. Ako sa hovorí, topiaci sa aj slamky chytá. Tak čo, doma som sa zabavila. Prišlo mi to smiešne oblievať steny svetenou vodou, ale urobila som to. Možno, že v kútiku duše som si prijala, aby to zabralo. Tú istú noc to bolo s cerkov asi najhoršie. Keď začala v noci kričať, už som ozaj mala dosť. Tri mesiace sa nevyspať, bola som už ozaj mrzutá. Prišla som k nej a povedala rázne, že tam nič nie je. Na to ma zamrazilo, keď mi prstom ukázala pred seba na prázdnu stenu a povedala, nevidíš, tam je tam. Pýtam sa kto. A na to mi povedala jej meno. Ani ho nechcem vysloviť. Mám predtým rešpekt. Došlo mi, čo celý čas chuďatko videlo. Na druhý deň ráno bol manžel práci a ja som šla s malou do obývačky pustiť jej rozprávku, aby som si trošku odýchla. Posadila som ju na gauč a ona sa hrala s prštekami. Na to sa otočím, že zapnem televízor. A ani som nestihla, keď zrazu hovorí Mami? A ja na ňu áno a ona prštekom vedľa mňa naľavo ukazovala a povedala Je tu a opäť povedala jej meno. Bola som už naozaj nahnevaná, tak som cerke povedala, nech ju pošle preč. Zopakovala po mne a možno neuveríte, ale všetko zlé, čo sa dialo, odišlo preč. Cerka začala o niekoľko dní spávať, my tiež, čo sme boli radi, konečne. O nejakých pár mesiacoch ku mne na nechty opäť prišla Sharon. Keď som jej začala upravovať nechty, opýtala som sa jej, ako sa u mňa cíti a ona odpovedala už dobre. Hmm, nedalo mi to, musela som sa v tom trošku pohrabať. Bola som zvedavá, čo u mňa doma videla. Neviem, či to bol dobrý nápad alebo nie, ale po jej odpovedi som zostala úplne v šoku. Pýtam sa. Čo si videla? A ona, dievča. Aké dievča? Keď mi ju opísala, bola som vystrašená. Čierne dlhé vlasy, biela nočná košela, chudá, vysoká. Opísala presne tú zrúdu, ktorú som videla ja v tehotenstve. Juj, až po mne zimom riavky teraz prešli. Stále spomienka na to je hrôzo strašná. Potom som sa jej mrzute opýtala. Keď to bolo dievča, Prečo som potom počula muža v kúpelke, keď som sa odličovala? Na to, čo povedala, nikdy nezabudnem. No vieš, mala si doma démona. Ten môže ľudí klamať rôznymi spôsobmi. Môže sa skrývať za detský hlas, alebo muža či ženu. Juj, hneď som ju stopla a dokonca mojej práce som už nedokázala zo seba nič vykúzliť. Takže toto je môj skutočný príbeh, na ktorý nikdy nezabudnem. A ak si niekto myslí, že je to hlúposť, verte mi, že nie je. Ja som si tiež myslela z prostosti Somariny, keď mi niekto takéto veci rozprával, ale po tomto mojom blbom zážitku si to už nemyslím. Tak čo, máte aj vy nejaký strašidelný zážitok? Ak áno, napíšte mi na Instagram, kde ma nájdete ako zlobilka86 alebo mi môžete zaslať e-mail na adresu Anna, bodka vysocanská gmail.com Prajem vám krásny podvečer, vaša Anka.